poslednú septembrovú sobotu patril areál Holíckeho zámku ďalšiemu významnému podujatiu. Po slavnostnom vyhlásení a ocenení najlepších jazdcov súťaže historických motocyklov a sidecar sa otvorili pomyselné brány už 11. ročníka zámockých pivných slávností. Neodmysliteľného ceremoniálu s načapovaním litrového dupláku pivom sa spolu s primátorom zhostil najúspešnejší pretekár svetového šampionátu cestných motocyklov Giacomo Agostini. O tú správnu veselú atmosféru sa už od prvých chvíľ postarala vo veľkoplošnom stane folková skupina i Folketti Trai. Štvorica talianských hudobníkov z regiónu v okolí Benátok zahrala a zaspievala pesničky rôznych štýlov, od rock'n'rollu cez ľudovky až po melódie známych hitov. Bola to viac menej iniciatíva šéfa pretekov, pána Petra Baláža, ktorý sa vlastne s nimi stretol na jednej z predchádzajúcich akcií, ktorých on má samozrejme počas roka veľmi veľa. On nám ich dal do pozornosti, nakoľko sú to jednak pretekári, to znamená, boli aj na trati všetci títo hudobníci a zároveň sa venujú takémuto ešte štýlu koničku a myslím si, že to robia veľmi dobre. Trať neviem posúdiť, pretože pri tom preteku som nebola, ale na pódiu sú skvelí. Veselá hudba a spev zneli aj v jednom zo zámockých depozitov. V úvode podvečerného programu prišli svojimi pesničkami potešiť záhoráckych heligónkari. K dobrej nálade prispeli aj speváčky domáceho folklórneho súboru Valša a na ľudovú nôtu zahrali a zaspievali i súrodenci Šediví, ktorí si hovoria dva bratri. V rámci tohtoročných pivných slávností organizátori pripravili jednu novinku. Sprístupnili zámocké pivnice, ktoré aj za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov slávnostne otvorili. V jednej z pivnic mohli záujemcovia ochutnať vzorky značkového vína od miestneho výrobcu, v tej druhej zasa pálenky z ovocných destilátov od regionálnych pestovateľov. Nakoľko začíname vlastne druhú dekádu pivných slávností, je to 11. ročník, tak sme si povedali, že treba priniesť niečo nové. A keďže je dnes ešte aj také počasie, to nám zahralo do karát, dá sa povedať, pretože to pivko predsa len chutí viacej v tých vyšších teplotách vonku. Dnes sú tie teploty také trošku nižšie, takže myslím si, že ten destilátik alebo to vínko ešte lepšie zahreje ako to pivko. Tak preto sme vlastne pripravili aj túto možnosť ochutnávky vínka a destilátov. A čo je na tom asi to najzaujímavejšie, že sa to koná vo výnimočných, veľmi atraktívnych priestoroch zámockých pivníc, respektíve podzemiek, ktoré možno niektorí Holičania poznajú z tých prehliadok zámku ako podzemky. My sme z toho dnes urobili pivnice, kde teda veľmi štýlovo sme ich zariadili samozrejme a snažili sme sa aj tú dekoráciu a tú atmosféru tu vytvoriť takú, aby to malo šmrnca a ľuďom sa to páčilo. Ja verím tomu, že sa podarí nakoniec dosiahnuť aj to, že to bude v bežnej ponuke turistickej sezóny, napríklad v lete. Dúfam, že sa to do budúcnosti podarí. Ak by nie celé leto, tak minimálne na tých najväčších akciách, ktoré mesto Holič v lete organizuje, sa určite takáto atrakcia objaví. Na zámocké pivné slávnosti do Holíča každoročne prichádzajú ľudia za príjemnou zábavou, samozrejme aj za posedením pri pohári piva a pri dobrom jedle. Tentoraz ich prišlo rekordných takmer 2,5 tisíc. Okrem piva rôznych značiek od výrobcov z Holíča a okolitého regiónu si mohli po príbežnom občerstvení pochutnať aj na rôznych gurmánskych špecialitách. V ponuke boli napríklad jaternice, pečené kolená, zabíjačková kapusta, ale tiež lokše s pečienkou, kapustové strapačky či chlieb s masťou i oškvarkovou nátierkou. Výber bol skutočne pestrý. Každý z návštevníkov tak mohol byť s ponukou piva, jedla i programu spokojný. Je to výborné, super atmosféra, výborná hudba, chalani dva bratiše, sedí pivo výborné na parádu.
Že stačí už vydržať iba do rána. Určite, určite. Popracujeme na tom, ešte pár pív, ale je to super. Ale ja som teraz prišiel, ja som ešte nepil, ja nie som nejaký výrečný. Čo vás sem prilákalo? Pivo. A už ste teda okoštovali? Prvé. Jak si to tu dnes užívate? Výborne, na parádu. Pivo chutná? Pravda, ale furt to je málo. Koľko ešte bude dnes? No tak takú desítku dáme, ne? Takú rukavicu dáme určite. Do rána vydržíte? No aspoň. Pokúsime sa do rána vydržať. Som tu prvýkrát a som príjemne prekvapený. Aj tým pivom, aj tou atmosférou a náladou. Veľmi... Čiže domov ponáhľať veľmi nebudete? Nebudem. Už som tu holičom. Vydržíte do rána? Dva dni. No ja som taká ctiteľka piva, takže mňa to pivko zaujalo. Máte prvé, alebo ste už ukosili viacero? Už som skúsila viacej. Program podujatia aj tento raz obohatili pivné súťaže. Priestor dostali nielen dospelí, svoju šikovnosť preukázali aj detskí návštevníci. Odmenou bol potlesk divákov a vecná výhra od organizátorov. Po zvyšok večera sa o dobrú náladu vo veľkoplošnom stane postarala hudobná skupina Popstars. Jedinečná kapela piatich revivalov potešila a roztancovala najslavnejšími hitmi Robbieho Williamsa a skupinami ABBA, Bee Gees, Beatles a Bonnie M. Veselo bolo do neskorých nočných hodín aj v priestoroch depozitu. Nielen tých skôr narodených rozospievali záhorácky helibonkári. Do tanca i na počúvanie zahrala a zaspievala holícka hudobná skupina Sapa. Niejedného tancachtivého návštevníka zodvihla zo stoličiek skupina Country Tip. Yeah.